Dobrý ráno, dobrý deň, podľa koho. Nikto z vás nepozná môjho otca, ani deti ho nepoznali. On bol kazateľom a učil teológiu, ale povedal, je to dobré učiť sa z Bibliu, je to dobré pripraviť kázen, ale nesmieš to učiť, nesmieš kázať bez toho, aby to zmenil tvojho života. A dnes, keď mám kázen pred rodinou, tiež je to dvojnásobne tak. Oni vedie, keď klamú. Ale som rád, že to môžem robiť. Mám veľmi rád Božie slovo. A väčšinou, keď kážem, tým pádom je to dve tretiny Božie slovo a tretinu svedectvo, čo Pán Boh robil v mojom živote. Chcel by som, aby sme spolu čítali Evanjelium podľa Jána, 21. kapitola. Aj tí, ktorí vládzu a chcú postať, pozvem vás k tomu. Evanjelium podľa Jána, 21. kapitola. Potom sa Ježiš znova ukázal učeníkom, a to pri Tiberiadskom mori. Zjavil sa takto. Boli tam spolu Šimon Peter, Tomáš, nazývaný Didymos, Natanael z Kány Galilejskej, Zebedejovi synovia aj dvaja ďalší z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby. Povedali mu, aj my ideme s tebou. Vybrali sa a nastúpili do člna a v tú noci však nič nechytili. Už na úsvite stal Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Ježiš im povedal, deti, nemáte niečo zajesť? Odpovedali mu, nie. Na to im povedal, spustite sieť po pravej strane člna a nájdete. Spustili teda a už ju nevládali ani vyťahnuť pre množstvo rýb. Učeník, ktorý ho mal Ježiš rád, povedal Petrovi, to je Pán. Keď Šimon Peter počul, že je to Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý, a hodil sa do mora. Ostatní učeníci prišli v člne, lebo neboli ďaleko od brehu, asi na 200 lakto, to je 90 meter. A ťahali za sebou sieť s rybami. A keď vystúpili na breh, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rybu a chlieb. Ježiš im povedal, doneste z rýb, ktorý ste teraz chytili. Šimon Peter teda nastúpil od člna a vyťahol na breh sieť plnú veľkých rýb. Bolo ich 153. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepotrhala. Ježiš im povedal, poďte sa najesť. A ani jeden z učeníkov sa neodvážil opýtať sa ho, kto si ty, lebo všetci vedeli, že je to Pán. Ježiš pristúpil, vzal chlieb a podával im. Podobne aj s rybou. To sa Ježiš už tretí raz zjavil učeníkom potom, ako stal z mŕtvych. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra. Šimon, syn Jána, miluješ ma väčšmi ako tyto? Odpovedal mu, áno, páne, ty vieš, ja ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje baránky. Pýtal sa ho znova, po druhý raz, Šimon, syn Jána, miluješ ma? A on odpovedal, áno, páne, ty vieš, že ja ťa mám rád. Ježiš mu odpovedal, pás moje ovce. Spýtal sa ho aj tretí raz, Šimon, syn Jána, máš ma rád? Peter sa zarmutil, že sa ho po tretí raz pýtal, máš ma rád? A odpovedal mu, páne, ty vieš všetko. Ty dobrý vieš, ja ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje ovce. Amen, amen, hovorím ti, kým si bol mladší, opasal si sa sám a chodil si, kde si chcel.
ale keď zostaneš, vystrieš ruku a iní ti opasia a budú viesť, kam nechceš. To povedal, aby naznačil, ako smrťou oslaví Boha. A keď to povedal, vyzval ho. Nasleduj ma. Toľko s čítaním. Môžete sedieť. To je veľmi známy text. A v posledných pár rokov som tu na palisádoch počul aspoň 3 kázni o tom. Aspoň 2-krát to bolo tie slova miluješ ma. Je veľa hlbokých a významných teologických tém a pojmov, ale dnes chcem niečo iné zdôrazniť. Často sa pozeráme na Petra a jeho reakcie, ale vždy je najpodstatnejšie pozerať na to, čo pán povie, čo pán robí a na to, čo sa o pánovi naučíme. To všetko sa stalo krátko po Ježišovom vzkriesení. Učeníci mali zmetok v hlave. 3 roky chodili a všetko prežívali s Ježišom. Videli zázraky. Počuli, ako jasné a mocné vysvetľoval písmo. Videli jeho moc, jeho lásku a jeho milosrdenstvo. Sami boli účastníci v tom zázračnom živote. Videli ho, ako ho tisíce ľudí nasledovali. Ježiš vybral len 12 ľudí ako svojich učeníkov a oni všetko videli a všetko zažili zblízka. Teraz sa všetko zmenilo a zomrel ukrižovaný. Vstal z mŕtvych, ale pre učeníkov teraz bolo všetko neznáme bez neho. Vrátili sa k tomu, čo poznali z minulosti. Išli loviť ryby. Činnosť, ktorú celkom dobre poznali. Ale ani v tom neboli úspešní. Celú noc nič nechytili. Ráno prišiel pán Ježiš k ním a lepšie vedel chytiť ryby ako oni. Ale pán Ježiš ich nepokárhal, postaral sa o ich fyzické potreby, jedlo pre učeníkov. A teraz je čas na otázky. To bol židovský spôsob vzdelávania, dávať otázky. A teraz hrá Peter hlavnú rolu. Peter, miluješ ma? Peter, miluješ ma viac ako tvoji najbližší priatelia a rodina? Sme stvorení pre vzťahy. Ako trojica, Boh, Hospodin, má v sebe zabudovaný koncept vzťahov. A my sme stvorení na jeho obraz vo vzťahoch. Je jedno, či si introvert alebo extrovert a je to jedno, či zažiješ radosné alebo chvíli alebo zármutok. Potrebuješ vzťahy, lebo Pán Boh nás tak stvoril. Ježiš tým začína s Petrom. Peter, miluješ ma? Pán Ježiš celkom dobre vedel, ako bude Peter odpovedať, ale chcel, aby to Peter svojimi ústami, svojimi slovami sám vyjadril. Peter, miluješ ma? Áno, pane, ty vieš, ja ťa mám rád. Nezabudnime, že Peter nedávno vyjadril svoju lásku a vernosť k Ježišovi a hneď potom ho zaprel 3-krát. Pre neho asi to bolo veľmi trápne odpovedať, že ho miluje. A keď tú otázku počul, asi počul spev Kohúta rezonovať v pamäti. V mojom živote veľmi pravidelne počujem túto otázku. Daniel, miluješ ma? Formulácia občas je iná, ale význam je ten istý. Daniel, miluješ ma? Chceš robiť to, čo sa ľuďom bude páčiť? Alebo chceš robiť, čo ja ti poviem? Daniel, miluješ ma? Chceš pokračovať v tom tajnom hriechu a mať dočasnú radosť
alebo si ochotný ho zdať a mať plný život odo mňa. Daniel, miluješ ma do takej miery, že si ochotný svojmu kamarátovi hovoriť o mne napriek tomu, že sa mu to asi nebude páčiť a možno už nebude chcieť byť tvoj kamarát. Daniel, miluješ ma? Si ochotný žiť v samote? Si ochotný žiť v spokojnosti len so mnou? Daniel, miluješ ma? Keď stávaš ráno, najprv so mnou pokecáš, alebo s inými? Daniel, miluješ ma? Dôveruješ môjmu plánu, alebo ideš ako Peter chytať ryby? Si ochotný dovoliť mi, aby som zmenil tvoj život, zvyky a túžby? Tak otázky bolo a teraz Pán Ježiš aplikuje to v živote Petra. Peter, nakrm moje ovce. Peter, nakrm moje ovce. To znamená, že Peter dostal nejakú úlohu, musel niečo robiť. Pán Ježiš položil otázku o láske k nemu, lebo to bol základ pre všetky ostatné úlohy v živote Petra. A trikrát sa to opýtal. A trikrát Peter odpovedal, že ho má rád. Na tomu Pán Ježiš dal úlohu, dal nejakú prácu. Petrova láska k Pánovi ho vedie ke skutkom. Nakrm moje ovce. Aj my, keď milujeme Pána, keď chceme posluchnúť, musíme preukázať našu lásku skrze skutko. Nakrm moje ovce. Pán Ježiš je známy ako dobrý pastier. Ale Peter nebol pastier. Peter bol rybár. A jeho úloha ako rybár bol chytiť ryby a ich predať. Nie, aby ich pásol, krmil a dlhodobo sa o nich staral. Pán Ježiš často má pri nás nejakú úlohu, ktorú by sme prirodzene vôbec nevedeli robiť alebo nechceli robiť. Musíme sa učiť spoliehať sa na jeho sílu, na jeho múdrosť a zostať v jeho prítomnosti. Keď moja manželka, Kathleen, ležala vo Viedni v nemocnici, dozvedeli sme sa, že po 70 dňoch v nemocnice bude nejaká možnosť ich zobrať domov, aspoň na niekoľko dní. Judítka sa na mňa pozerala, Danny na mňa pozeral. A vedúca z mojej organizácie tiež na mňa pozerala. A všetci mali tú istú otázku. Daniel, si ochotný zdať sa svojej práce a starať sa na plný úväzok o všetky potreby svojej manželky? Bolo to veľmi náročná otázka, lebo starať sa o bežné potreby ľudí, starať sa o chorých ľudí a všetko, čo sa týka zdravotníctva, je úplne mimo moja schopnosť. Je úplne mimo moje obdarovanie. Zároveň to bolo veľmi jednoduché rozhodnutie, lebo viac ako 20 rokov predtým som slúbil, že sa o ňu budem starať v dobrom aj v zlom. Ale tak ako Peter, pre ktorého sa starať a pás ovce bolo 100% neprirodzené, všetko, čo Pán Boh od nás chce, je možné len, keď sa spoliehame na jeho sílu, na jeho múdrosť a na jeho spôsob života. Peter, nakrm moje ovce. A Pán išiel ešte krok ďalej. Peter, nasleduj ma. Peter, nasleduj ma. Znamená to zostať v prítomnosti Boží. Budeš s Ježišom. Chodiť s Ježišom znamená poslúchať ho. Takmer vždy to znamená niečo robiť. Napríklad, učeníci boli vyslané, aby hlásali nebeské kráľovstvo. Učeníci rozdelili chlieb a ryby a potom zhromaždili zvyšky.
Učeníci boli poslaní pre somára a rezervovali si izbu k poslednej večeri. Ale niekedy to znamená sedieť a byť ticho. Prestať byť zaneprázdnený a prestať niečo robiť. Ak si pamätajte, raz to pán Ježiš veľmi dobre vysvetlil, keď navštívil Máriu a Martu. A občas on to ukázal po vykonaní významnej duchovnej služby. V Evanjeliu podľa Mareka 6. kapitola čítame, že apoštoli sa shromaždili okolo Ježiša a hlásili mu všetko, čo urobili a učili. Potom, pretože prichádzalo a odchádzalo toľko ľudí, že nemali ani možnosť jesť, povedal im, poďte so sebou na pokojné miesto a oddychnite si. Pri príprave na cestu na kríž, Matúš 26. kapitola, čítam, potom Ježiš išiel so svojimi učeníkmi na miesto zvané Getsemane a povedal im, sadnite sem, kým tam idem a modlím sa. Vzal so sebou Petra a dvoch synov Zebedejových a začal sa trápiť a trápiť. Potom im povedal, moja duša je plná zármuku až do smrti. Zostaň tu a sleduj so mnou. Viera občas neznamená robiť niečo v klasickom zmysle. Neznamená to vždy, aby sme boli produktívni. Vierou sleduje Boha v čomkoľvek, čo hovorí, v každom okamihu. To znamená, že musíme zostať, že musíme byť v jeho blízkosti v súkromnej modlitbe. Možno len sedíme, možno sme len fyzicky prítomní, možno len v jeho prítomnosti čakáme. V mojom živote teraz je to tak. Som domov. Jedno z najdôležitých vecí práve teraz na mojej ceste života je, aby som vytváral domov. Aby som bol k dispozícii domov pre deti, aj dcera v Spojených štátoch, aby som bol domov. Mohli by prežiť, keby som nevytvoril domov? Samozrejme, áno. Budú prosperovať? Budeme prosperovať? Asi nie. Bože volá pre mňa teraz, väčšinou času nechať chvost stiahnutý. Často v kuchyni, pri pradle, alebo v pracovne. To znamená, to neznamená žiadnej služby inde, ale je to dôležitý faktor, v ktorom je služba vybraná. Skrze toho sa mi občas zdá, že som sa stal modlitevným magnetom. A ľudia často chodí ku mne, aby som si za nich modlil. A ja som strašne rád, lebo to môžem robiť. A to môžem robiť doma, kým som s rodinou, alebo kým som sám. To má vplyv aj na priateľstva. Väčšinu budú cez telefón, SMS-ky, možno osobná návšteva u nás. Tak viesť online skupinku bolo jednoznačne Božie vedenie a krásna príležitosť jemu slúžiť. Len v jeho prítomnosti môžeme počúvať jeho tichý hlas. Len v jeho prítomnosti mu môžeme šepkať, povedať o všetkom, čo nechcem pred inými priznať. Úzkosti, sny, tajné túžby, hriech. Len v jeho prítomnosti môžem oddychovať a prežiť duchovné a duševné uzdravenie a pokoj. V 7. verši čítam, učeník, ktorý ho mal Ježiš rád, povedal Petrovi, to je Pán. A keď Šimon Peter počul, že to je Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý a hodil sa do mora. Peter chcel hneď. Peter chcel čím skôr byť v blízkosti Ježiša. Nebolo to prvýkrát, v Evanjeliu podľa Matúša, učeníci boli v búrke a videli Pána chodiť na vode a Peter mu povedal, Pane, ak si to ty, rozkaz mi,
aby som prišiel k tebe po vode. On povedal, poď. Peter vystúpil z člna, kráčal po vode a šiel k Ježišovi. Ale keď videl, že vietor je silný, zlákol sa, začal sa topiť a kričal, Pane, zachraň ma. Ježiš hneď vystrel ruku a chytil ho. Peter urobil veľa chýb, ale jednej veci dobre rozumel. Najdôležitejšie bolo bývať v prítomnosti Pána. Keď sa zlákol a začal sa topiť, bol blízko Pána. Pán sa na ňo nehneval, ale vystrel svoju ruku, aby Petra zachránil. Napriek tomu, že sa to všetko stalo pred 2000 rokmi, dnes tieto pravdy stále platia. Skrze písmo, skrze Petrov život, Pán sa nám chce prihovoriť. Miluješ ma? Miluješ ma nadovšetko viac ako svoje sny? Viac ako manžela, manželku, deti, priateľov? Miluješ ma? Nakrm môj ovce. Nakrm môj ovce. Mám dôležitú úlohu pre teba. Si ochotná, si ochotný dôverovať mi a robiť to, čo od teba chcem? Nakrm môj ovce. Nasleduj ma. Nasleduj ma. Len v mojej prítomnosti budeš spokojný. Len v mojej prítomnosti máš nádej. Len v mojej prítomnosti nájdeš pokoj. Len v mojej prítomnosti máš záchranu. Peter mnohokrát zlyhal, ale Pán ho stále pozval do svojej prítomnosti a stále mu ukázal odpustenie a lásku a prijatie. Dnes to aj my môžeme prijímať. Možno to prijímaš prvýkrát. Možno chceš znova bývať v jeho prítomnosti. Urob to dnes, lebo on ťa čaká. Amen.